Pozdravujeme si je, doktor Richard Poláčik, jeden z najlepších chirurgov na svete. Ak sa preukáže, že to dieťa je vaše, bude z vás vyciciavať alimenty do konca života. Podržte mi nos. Prečo? Lebo ja som Lord Voldemort. Nemohli by ste mi rozbiť nos? Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.